výborné. Áno. Lepšie? Výborné. Dali sme si aj pečienku, aj cesnekové. Všetko sme pokoštovali. Výborná polievka. Lepšie pečienkové. Aj česnekové vynikajú. V štvrtok sme si napiekli lokšov, spravili sme ich 750, bolo nás tu 12. V piatok sme mali len takú prípravu, zbierali sme ovoce a dneska sme navarili šošovičnú polievku s udeným mesom. Ponúkame k tomu slaný báleš, len osolený, s cibulou a také pleteničky. Lokše ponúkame holé, omastené, s lekvárom a makom, len s makom a s pečenkovou plnkou.